Vo vyhľadávanej lokalite Canggu na ostrove bohov Bali sa nachádza táto moderná jednospálňová vila typu 2+KK, ktorú budú vaši hostia milovať. Funkčne navrhnutý kuchynský kút využíva prémiové materiály a moderné dispozície, ktoré plne zodpovedajú nárokom vašich hostí z celého sveta. Otvorený koncept dennej časti plynule prepája interiér s exteriérom, čím maximalizuje prirodzené svetlo a pocit luxusnej priestrannosti počas celého dňa. Samostatná spálňa orientovaná do tichšej časti vily poskytuje nielen súkromie, blahodárny relax, ale aj priamy výhľad na relaxačnú zónu s vlastným bazénom. Kúpeľňa v znamení čistých línií a ergonomického riešenia, ktoré spoločne s prírodnými textúrami vytvoria vašim hosťom oázu očisty súkromného wellnessu. Súkromná tropická záhrada s bazénom tvorí prirodzené predĺženie obytného priestoru a zabezpečuje žiadanú mieru súkromia len pár minút od pláže. Každý z viac ako 75 investičných projektov na Bali je právne preverená vašou realitnou kanceláriou. Kontaktujte nás a obratom vám pošleme Bali investičný katalóg s detailnými prezentáciami preferovaných projektov.